Väčšina žien okolo mňa sa hlási k feminizmu. Požadujú platovú rovnosť, rovnosť príležitosti a smrť patriarchátu. Čo sa týka dieťaťa, tak ho chcú, ale čakajú. Ženy, vy na čo čakáte? Veď teraz máte možnosť demonstrovať svoj feminizmus v praxi. Spravte si dieťa same a ukážte svoju samostatnosť. Spravte si dieťa. Moja babka mi k tejto téme poradila Lida. Však si aspoň s takým prešpi. Najne skončíš sama, ja si s deckom pomôžem. A to moja babka určite nečítala We should all be feminists. <laughs> Adeptov na otcov by bolo dosť. Mám vo svojom okolí troch schopných homosexuálov a všetci sú pekní, inteligentní, zabezpečení, plus majú vlastnú nehnuteľnosť. Sice veľa pijú, jeden z nich aj fetuje, ale to si nemyslím, že by malo mať negatívny vplyv na vznik spermii. Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, vítam vás v podcaste 24 a mojimi hostiami, teda hostkou a hostom je Lidia Ondrušová, herečka a režisér a scenarista, môžeme to tak povedať? Hej, ja si viac ten scenarista ako režisér, ale... <laughs> Michal Belej. A videli sme ukážku z predstavenia cukrová vata, ktoré sa pozera zaujímavým spôsobom na ženu, ktorá by chcela byť tehotná, ale nie je, a ženu, ktorá otehotnela, hoci to neplánovala. A dopadneme takto, Lidia, budeme si hľadať našich skvelých kamarátov gejov, s ktorými by sme mohli mať dieťa? Um, neviem, či takto dopadneme, ale každopádne je to aj možnosť, ako by sme mohli fungovať a prečo nie. A ja si zase myslím, že ako gay, okay, tak je to je asi je moja jediná možnosť, je, ako sa dostati dieťaťu, Takže... <laughs> Aktuálne, uh, aktuálne, teraz táto prorodinná politika veľmi hýbe aj, aj spoločenskou témou. A vy ste tam práve v tom predstavení sa vám podarilo dať dokopy také tie najväčšie témy a to, čo riešime všetkými ženy, to, že sme dlho slobodné, lebo uh, človek chce vyštudovať, uh, chce si nájsť nejakú normálnu prácu, chce sa nejako uživiť, čo je v tomto štá štáte mimoriadne náročné. Ako si to mala ty, lebo ty si živnostnička, myslím, alebo sa začo Živnostnička. živnostnička. Áno. Ako si to mala ty počas toho, toho života, alebo aké máš ty skúsenosti? S fungovaním na, na živnosť a v podstate to, že si samostatne zárobková osoba. Vieš čo? Ja si pamätám presne taký okamih, myslím, že to bolo začiatkom januára tohto roku alebo koniec decembra, keď som zaspávala a tak som si vravela, že čo ja budem robiť, ako ja dostanem tú hypotéku sama, pretože môj hypotekárny poradca mi povedal, že ak si nájdem partnera, ktorý bude zarábať aspoň myslím, že 790 eur v čistom, tak mám nárok o 100 tisíc eur väčšiu hypotéku, neviem, či to hovorím zrozumiteľne. Ano, ano. <laughs> tak, a myslím, že som aj tebe vtedy, Miško, písala, že, hey, že, hey, hey. že, že, že načo ja dávam tú energiu vlastne do, do práce a do divadla, že ja by som mala investovať tú energiu asi, asi do svojho vzhľadu a že sa oveľa viac oplatí nájsť si a takto proste fungovať, ako, ako pracovať, ako samostatná žena. Takže stále sme ešte v takej tej rovine, že nemáš chlopa, nemáš pravdy? No, zdá sa mi, že bohužiaľ áno. Keď si predstavíš, že by si sa dostala do situácie, že budeš teda, že, že by si mala dieťa o samote, ako by si to vnímala? Dokázala by si ho uživiť? Um, myslím si, že nejaká medvedica vo mne by sa ako keby... Uh, drápla príležitosti? Drápla v príležitosti a nejako by som to zvládla, ale, ale to je asi uh, len vďaka tomu, tak to uvažujem, pretože... Uh, pretože som mala dobrého terapeuta, <laughs> ktorý ma podporil, a nie. Mala som celkovo ako keby, že možnosti uvažovať o sebe a, a ten život ma akože pokúša a viem, že vždy som sa v minulosti nejako vynašla. Hej? Ale môže za to x faktorov, ďaká ktorým uh, som to, to nejako prekonala, a všelijaké pády, ale nie každý to šťastie proste má Aktuálne sa riešia aj, aj interrupcie opakovane. Teraz akože myslím si, že teraz v tejto chvíli nie je predložený že žiaden zákon, ale vieme, že ten deň príde. Podľa mňa to je jedna istota v tomto štáte, že táto téma sa otvorí znova. Michal, ako ty vnímaš uh, tieto, tieto ženské témy, ktoré teda sú aj súčasťou tohto predstavenia a vy ste ich naozaj že majstrovsky dali dokopy a bol to veľký zážitok? Uh... Túto otázku sme si kladli aj, že či tam dávať nejakým spôsobom interrupcie. My tam akože interrupcie nemáme vyslovene. Je tam skôr ako keby, že otázka o hodom tabletky po, keď sa žena rozhoduje, Ale že... Presne tohoto som sa chcela dotknúť, že je tam tabletka po, akože pre niektorých ľudí je to synonymom potratovej tabletky. Mm. Čo samozrejme nie je správne, aby som to iba uviedla na pravú mieru. Hej, uh, ja to vnímam takto, že, že my sme tam ako keby chceli otvoriť tú tému a kvôli tomu sme mali ako keby tú tabletku pol, lebo sa nám to zdalo byť ako keby, že jemnejšia taká verzia tých, tých interrupcia interrupcií a viac menej ako, že celé, celé, to okolo tej tabletky po je vystavené ako stand-up, aj keď sú tam akože vyslovene, že vážne témy, ale my sme si z toho robili tak, akože dávali sme toto do, do, do takej vtipnejšej polohy, aby sme ako keby, že nejakým spôsobom zhrnuli to to uvažovanie tej ženy a pritom akože Lidia není ako keby z tých spodných vrstiev, že čo je fakt že existenčný problém alebo to z pohľadu umelky niektorá proste, že sa rozhoduje o tom, že či mať alebo nemať dieťa. A čo sa týka ako keby, že jak ja vnímam celkovo túto, oné, túto potratovú politiku, tak ja si myslím, že ja ako muž sa do toho nemám čo starať proste, akože podľa mňa je to, ono je to hlavne na tých ženách, že ono, že ja si neviem ani predstaviť, že aké je to rozhodovanie čo musia si zažívať, jak musia zrazu počítať. Ono, že, lebo my sme tam v tej inscenácii tiež tak trocha počítali, že koľko tak ceca stojí to dieťa, je to strašne veľa peňazí. Takže proste pokiaľ, ne, pokiaľ sa žena ocitne sama, tak podľa mňa akože je to hlavne na nej. Lebo akože ešte by som chcel povedať toľko, že, ono, že uh, hociaký aký zákaz tie potraty nezastaví. To, iba zastaví ako keby bezpečné potraty. Mm. Tak to je ono, to je tá vec. Akože ja, ja, si, ja, môžem mať názor na potraty, aký chcem. Ja neviem, akože napríklad ja mám doma takú skúsenosť, že ja som z katolíckej rodiny a možno to nejaký spôsob mňa ako to vnímam, ale zase si myslím, že, ono, že čo sa týka zákazov, tak to vôbec nevyriešia. Hlavne, keď tie, tie sa u nás klesajú. Ale ja si hlavne myslím, že toto je taká téma, na ktorej sa liberáli s konzervatívcami zhodnú v tom, že Samozrejme, že to nie je voľba alebo že by to niekto schváloval v zmysle, že je super, neviem čo v piatok povede, skočím si na interrupciu. No, Ale že v podstate tá možnosť voľby a tie, tá ekonomická zábezpeka, čo ma teda privádza k tomu, že či máme pocit, že ten štát nás zabezpečuje ako ženy dostatočne, že za predpokladu, že by sme si dieťa chceli nechať, tak mm -hmm. sa nám to podarí s dôstojným životom, bez nejakej hranice chudoby s tým, že máme zabezpečené miesto v škôlke a myslím si, že teraz by sme si mohli pustiť aj tú ďalšiu ukážku, že kde ste vlastne vy vyratávali, že koľko takéto dieťa stojí. Zatiaľ ešte chvíľu počkáme. Ty nemáš vybrať tú škôlku? Heidi, ja nechcem stresovať, ale vieš, Vieš, aká je čakacia lehota na škôlku? <sýstup> to aby si sa už teraz postavila do radu. A chceš štátnu škôlku? Tak teda, áno, asi štátnu. No tak to je 250 eur, <sýstup> ešte fondy 40 eur, <sýstup> ah, strávne. A poču, nechceš Montessori škôlku? Montessori? Prečo Montessori? Tak to sa chce spoliehať uh, na náš štátny systém. Uh, Preboha, hajdy. aké chceš dieťa? Uvedomelé? Alebo stratené. Chceš stratené dieťa, Heidi? Naozaj to chceš? Nie, nechcem stratené no, dieťa. Tak Montessori škôlka, 590 eur mesačne. A ďalej, strávne, 110 eur mesačne. Čo, čo, čo ty deti jedia? Kaviarné, šampanské. Samé dobré organické veci. To chceš svojmu dieťatku odopierať výživnú stravu v rozkvete? hodiny keramiky, 40 eur. Uh, čo? To je? musí chodiť na hodiny keramiky. Všetky deti uh, chodia na hodiny keramiky, hajdy. Uh, uh, no, len si to predstav. Všetky deti uh, sú na keramike a tvoja uh, dcera je sama bokom, uh, bez vázičky a motýlika, uh, ako taká chuderka. Uh, to už tedy chceš z nej robiť asociála? Uh, Vieš, aké to bude mať následky? Uh, uh, hajdy, no, uh, poďme ďalej. Uh, uh, ja už nevládzem. Hajdy, ako to, že nevládzeš? Dieťa, nie je len tak. Spamätaj sa a makaj. Dieťa, to je investícia do našej budúcnosti. Takže zase sme mali ďalšiu úkážku z predstavenia Cukrová vata. Myslím, že ste to tam vyrátali, vzhľadom na to, jak ja som si to tiež pozerala a pýtala mm -hmm. som sa za kamarátov, čo, čo majú deti. Že ste to vyrátali celkom presne a že to dieťa naozaj stojí veľa. A mne to pripomenulo starší výrok e, politika Alojza Hlinu, ktorý povedal, že dieťa nič nestojí. A povedal to mne v rozhovore. Ja môžem iba povedať tomu toľko, že, že my sme to mali presne vypočítané z toho hľadiska, že, že nám to počítali matky v inscenačnom týme, že proste oni nám diktovali reálne tie náklady, čo tam bola vlastne Laura Štorcelová a Katka Cvečková. Proste keď videli tie položky, tak Katka, že ešte autosedačku nezabudní a takto, že proste, že, lebo obidve, akože e, Laura má 8, 8 asi tak nejak? 7. 7, A Katka ma teraz nedávno, ona nedávno akože porodila a má teraz syn čakala s tým, že, jej sa presne to stalo, že ona ako sa začala, sa dostala do situácie, že štát sa o ňu nepostará. Proste, že keby, bola, keby bola zamestnaná a mala nejaký nárok na materskú, akože to je teraz akože že matka, čo teraz zápasí s financiami a, s týmto, s týmto zabezpečením. Ja ako dlhoročný živnostník myslím, že som si to tiež nejako rátala a mne by vyšla materská možno tak 340 mm -hmm. eur. Možno, ak si mm. dobre pamätám tú sumu, Nie, nebude to asi úplne presné, ale že tiež si neviem predstaviť, že kúpila by som za to plienky reálne. Asi, a stara sa teda o nás ten štát? Asi iba plienky by si kúpila <laughs> za to. <laughs> si myslím. Uh, vieš čo, ja nechcem veľmi od, odbočovať z tejto témy, ale pre mňa vieš, my sa stále bavíme o, o tej ekonomickej stránke, alebo o tej um, uh, o znásilnení, o zneužívaní, ale potom je tu ešte taká možnosť, že ty ani nechceš mať dieťa. Proste, že to Samozrejme. tak necítiš. Samozrejme. A, a to je, ja si teda osobne nedokážem teda ja to asi tak teda cítim, ale, ale snažím sa si predstaviť, že by som sa ocitla v nejakej situácii, do ktorej by som bola takto prinútená. Že sa zrazu mám teraz starať o, o dieťa, čo už je vlastne navždy asi. Áno, väčšinou to a, tak a len býva. preto, že mi to niekto akože prikázal, že som nemala naozaj tú možnosť voľby. Nedokážem si to predstaviť. Ani ja si to nedokážem predstaviť. Akože ja by som k tomu chcel povedať, že my sme mali počas toho skúšobného procesu takú vec, že my sme mali ako keby dieťa na skúšku a to bola Lidina sestra. A ja už ja som sedemročnú to... sestru. A ona počas toho skúšobného procesu, akože stala sa nehoda, Lidina, mama si zlomila nohu a Lídia sa zrazu musela starať o 7-ročné dieťa. A ja som s ňou trávil iba nejakú časť času a ona mi strašne lízla na nervy. Akože to bolo... No, Zlata, ja. <laughs> <Matil, diadko. laughs> Nie, akože to boli také momenty, že bola nahnevaná. Ona sa urazila, s ňou sa nedalo pohnúť proste, že to je, že... Je to náročné, je... mať dieťa. Hey. A moja mama je samoživiteľka a zvláda, no, vychovávajú sama, vychovala sa moje mňa, čiže patrí veľký obdiv, ale fakt, že veľký obdiv a keď som ja mala tú Matildu na tri týždňa, teraz nás ešte čaká mesiac, Myško, ho <tým> budem opäť strážiť, uh, tak uh, veľmi som prehodnocovala, či po niečom takom túžim. A úplne som rozmýšľala nad tým, že projekt dieťa na skúšku, ako naozaj je to, je to proste záhul. Ono sa inak tak aj vraví, že, že to tvoje dieťa je iné, lebo tam sa ti tak že akože inak naštartujú tie hormóny. A tak ja napríklad rázim teóriu, že šteniatka, mačiatka a babatka sú milé preto, aby sme ich nezabili a nehodili <t> do strže je to možno trošku ako že čierny humor, ale ja to tak vnímam, že naozaj to babatko, keď tak naozaj sa to musíš zalúbiť, lebo je, lebo je rozkošné. Ale uh, ja to privádza k tej prorodinej politike, pretože teraz sa tak deklarovala, deklarovali vlastne balíčky, uh, ktoré mali byť najprv protiinflačnou pomocou. Je to teda z ministra financií a bývalého premiéra Igora Matoviča. Následne to bola prorodinná republika, uh, Následne to bola prorodinná politika a následne ešte myslím si, že niektorí z poslancov sa vyjadrili, myslím, že to bol pán Kremský, ak sa nemýlim, z Oľano, že vlastne tie deti, ktoré sa vďaka týmto plus minus 200 eurám na rode by sa mali volať Matovičové deti. Preto moja otázka smeruje na vás, že či vás tento týchto 200 eur, čo je to daňový bonus v kombinácii, kombinácii s balíčkami, je to iba pre pracujúcich ľudí uh, a pre tých teda, čo platia, platia dáne. aj tie dane asi sú od nejakej po nejakú výšku. Čo znamená Ale. pracujúci ľudia? Lebo ja pracujem, podľa mňa. Ale platíš dane, áno. Pracujúci ľudia, nie si napríklad, že nezamestnaná, mm. vieš, nie si mm. napríklad tá mama na materskej. Že pre živnostníkov to je. Ale aj, aj, normálne aj normálne zamestnaných ľudí. Mhm. Že, ale nie je to napríklad už pre matku, ktorá je mhm. samoživiteľka, je napríklad na materskej a nevie sa zamestnať na to, aby dosiahla nejaký mhm. príjem a tým pádom mala nárok mhm. na tento príspevok. Aspoň tak som tomu ja porozumela. Trocha nelogické to je, nie? <laughs> ani deti napríklad v osadách nedostanú akože nejaké kružkovné mm. alebo tak, ktoré by im mohlo, mohlo zásadne pomôcť, že tým najchudobnejším to nepomôže. Preto to mm -hmm. bola aj jedna z výhrad prezidentky Zuzany Čaputovej ktorá vlastne tento, tento návrh zákona vetovala ale teda tých plus minus 200 eur pre vás by to bolo presvedčenie že chcete mať dieťa ste ochotní prispieť do generácie Matovičových detí Akože ja by som aj chcel, mi to nikto nechce dovoliť. <laughs> akože ja už proste... <laughs> aj tým. Akože začínam normálne tak uvažovať nad tým, že ono, že o, či mať to dieťa alebo nemať, ale zase ono zase je ja ako gay, tak o, u mňa to je ako keby... Ja som ako keby tá hrozba toho, že, ono, že tie dieťa by boli ako keby, že nie tie Matovičové, ale tie, ono, tie nazvime to možno, že dúhové deti, čo ono, čo to tu celé zničia, priniesú skazu. Takže, ono, takže toto je akože úplne iný. Štát, ale podľa tie mňa, tie mňa to... mater, nejakú maternicu ochotnú ochutnať jablko genderu, akože genderu nájdeš. <súdň> ja ale som bola za 200... Hej, ale za 200 eur asi nezaplatím to vyhazí viac. <súdň> <súdň> je, je to, pre mňa veľmi zaujímavé takto ako počuť, čo, ako o tom hovoríš, lebo ja som mala isté obdobie pred týmto vzťahom, ktorý teraz mám, kedy som uh, naozaj, ale reálne, že nie, že sranda, proste nadľad, nič, proste realita krúta, kedy som, nie krúta, nádherná, kedy som uvažovala o tom, že, že by som mala uh, dieťa tu na Zmiškom Belém, lebo mi to, akože videla som same, akože pre, same pre. Same pozitíva. Áno. Samé pozitíva. Ako proste. ja si tiež hovorím, že... Ešte si je pekný veľmi, vieš. Dokonca, <laughs> dokonca. A máš za sebou závratnú kariéru. Hej, ktorú už som ukončil predčasne. Takže... Ale máš aj nehnuteľnosť. Uh, áno, z časti, Akože ja, ja, dokopy vlastním pol nehnuteľnosti. A zvládol si Matildu. A Sice ho som... teraz trocha ohováraš, ale... Ale to ti odpustím. Nie, akože ja mám Matildu strašne rád, len to bol taký moment, že som mal fakt chuť takto chytiť a, a za, za, za dvere. Ale to inak podľa mňa majú všetko Všetci rodičia a všetci dospelí v prítomnosti, detí, ja napríklad milujem, keď mám detské návštevy a keď kamošky dojdu s deťmi, ja sa s nimi vyblázním 2 tri hodiny, štyri, ale ja si potom s takým šťastím sadnem v tom tichom byte s tými dvoma kocúrmi. Vyložím si nohy a zapnem si televízor. Že to je akože že až sa to vždy to povzdychnem, že oh, ten pokoj. Hej. Ja teraz akože uh, nejak si začínam viacej všímať, akože ak sme riešili túto incenáciu, že ako sa vlastne chovajú matky. Že ono, že tiež, akože ja som zažil teraz za posledné obdobie dve matky, čo išli piť a mali tú baby kameru zo sebou, tak to si to položili, tak si dali pohár vína. Iba, takže, uh. a, boli doma, alebo v podniku? Uh, boli... Išli cez ulicu proste. Išli cez ulicu? Do iného bytu. Mm. Akože kde im tá baby kamera ešte fungovala. Ja neviem, ak na akom spôsobe to funguje, či to ide cez... Má to nejaký dosah. Má to nejaký dosah. Hej. Má to nejaký dosah. Aj ten taký monitor, ktorý vlastne hey. počúvaš napríklad, tak, tak to tiež má nejaký mm. dosah, ktorý je inak celkom veľký. Ja je sa... to taká naša reťaz? Predlžená? Taká tá, že vieš, reťaz k prí sporáku, vieš, členku, gula na nohe. Tieto o... baby monitory? O... To neviem. Akože ja iba tak vnímam celkovo, žené, že aj, jaké boli počas, počas skúšania, ako keby tie sloty pre tie matky, že napríklad Katka Cvečko, ako čerstvá matka mala ako keby nejaký časový slot, keď proste nakojila dieťa, dala ho spať a potom ona potom utekala do divadla a sa pozrieť na to, že ono, že čo sme tam vlastne vyrobili. Že ono, že my sme ako keby mali veľmi špecifické časové pásma, kedy sme, mm. ono, kedy sme mohli s niektorými ľuďmi robiť. Rovnako aj Laura, že zrazu, ono, zrazu tam hrozil COVID a že jak sa postaral malého Tadeáša o svojho syna a tak. Veď, vlastne aj tak to celé začalo, ten námet tejto inscenácie, že Heidi Šenková nám napísala námet na open call, ktorý sme robili v rámci divadla, ešte myslím si, že v roku 2020, leto 2020, pamätám sa, ako som to čítala, že aké je to nemať dieťa v spoločnosti Matiek. Že keď všetky tvoje kamošky, Heidi má 40, vtedy má 39, 8, že keď všetky tvoje kamošky majú dieťa, že ako sa musíš prispôsobiť. A ja som si to vtedy prvýkrát uvedomila, že vlastne áno, ja mám síce v tom čase som mala 28, ale že všetky moje kamošky majú o 3 až 5 rokov viac také dobré a všetky majú deti a že ja tým, že moja mama má dieťa, ktoré má 7 rokov a vždy som bola na tej materskej strane a rozumela som tej problematike zaradenia matky naspäť do spoločnosti, ako moja mama ma ťažko znášala, keď prišla do práce po páterskej, opäť, opäť ten každodenný život. Čiže som vždy robila nejaké časové ústupky, pretože ja som tá slobodná a ja si to môžem dovoliť. Ale zrazu mi to začalo troška liest <laughs> na nervy, alebo som si začala uvedomovať, že ale veď aj ja mám právo ísť proste do baru a sa opiť večer a nie večer iba poradovať, lebo vlastne večer bola jediná možnosť, kedy sme sa mohli my tri stretnúť, lebo jedna mala dieťa, ktoré bolo od čtvrte, do čtvrtej doma a od čtvrtej s otcom a druhá mala dieťa, ktoré bolo do čtvrtej v škôlke a od čtvrtej s ňou, čiže jediný spoločný termín bol o 9. večer, kedy ja som chcela byť žiť. v bare a žiť, ale to bolo akože tak malý dôvod, ale potom som si uvedomila, že nie, že nie je to malý dôvod, že to je môj život, proste nenašla som si partnera, s ktorým by som spodila potomka, tak inak trávim ten čas a mám iné hodnoty, ja tým nechcem povedať, že tie hodnoty sú alkohol a zábava, ale <laughs> patrí to k tomu. <laughs> Jednoducho, ale ako inak chceš stretnúť toho partnera, áno, veď áno, ako, aj všetci nie, môžeme aj keby... hovoriť, že Tinder hore, dole, ale to... Áno, ale aj keby tam? nie, aj keby som tam chcela iba proste si tancovať na stole a odviazať sa, malo by ma to naplniť, tak je to úplne jedno, proste je to môj život a že, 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 proste bolo mi to tak, zrazu som ja bola tá vylúčená, tá jedna sama bez dieťaťa, ktorá sa cítila nepríjemne a tá Heidi mi to tak ukázala, že aj ona sa cíti nepríjemne a že to nie sú zlé pocity, že ich proste prechovávam, že nie som preto zlý, neohľadoplný človek, ale že jednoducho situácia mojich kamarátiek sa zmenila a možno tie cesty sa pomaličky rozchádzajú, kým tie ich deti nevyrastú, ale potom môže prísť, že už ja budem mať malé deti, no proste kamaráti sa menia, je to kolobek života. <laughs> Takže takto to vlastne aj vzniklo. Hej. A medzi tým teda Heidi otehotnila. Hej. No? Ja som, akože tam boli kadejaké, ono kadejaké rôzne zmeny, že s tým, že, ono, že Lídia ma zrazu zavolala do projektu, že či nechcem robiť projekt divadelnú inscenáciu o bezdetných ženách s tým, že ja som ešte predtým nerežieroval, ja som divadla písal iba, akože z tohto, z tohto pohodu, a si povedal, že však dobre vyskúšam, že ono, že, a začal som už rozmýšľať nad tým, že, ono, čo tie čo bezdetné ženy. A dojdem na prvú poradu inscenačnú a tam Heidi už proste ono bolo nejakom štvrtom mesiaci, alebo takto ja som zrazu pochopil, že tá situácia sa kompletne celá zmenila, jak ten projekt bol napísaný, že teraz to bude o niečom inom. Takže vlastne ako keby, že hej, že bolo to také celé, celé neplánované až živelné až do, do, konca, do premiéry. Vy ste ale mohli teda tým pádom akože pomerne detailne sledovať aj tie zmeny, ktoré sa s tou tehotnou ženou o, dejú. Ty to už poznáš teda aj z domu, ale Michal, pre teba to možno bola novšia situácia. Uh, bol to vyslovene ako keby, že taký on taký intimný moment medzi nami, že, on, že uh, Heidi mi dala do rúk denník, čo si písala, to, to, bolo, že to sme povedali na začiatku, že dobre, si tehotná, situácia sa zmenila, tak si píš denník a my sme z toho denníka potom vychádzali pri tých, on, pri tých veciach a uh, ja som aj ako keby tak z toho nejaké veci vyčítal následne, že, že ako keby, že je to, ono to... Uh, výpoveď ženy, tanečničky proste, ktorá sa stará o svoje telo a zrazu pochopí, že to telo sa nejakým spôsobom mení a že ona, že už s ním nie úplne šťastná. To som tam akože tiež čítal nejaký medzi riadkami a čo sme sa potom do tej incenácie snažili dať, že ona, proste, jak ona opúšťa takúto svoju postavu. Akože na jednu stranu Heidi bola veľmi šťastná, že ona, že po 40 ako keby, že veľmi nízka pravdepodobnosť pre ženu, že už otehotne to tam sme aj povedali, ale e, ďalšia vec je, že na jednu stranu bola šťastná, že ono, že ok, že takto na Prahu týchto možností to dieťa prišlo a zároveň som cítila, ako keby, že hej, že je to žena, tá ktorá ako keby, že svoje telo berá ako svoj nástroj a že ona ako keby zároveň ako keby, keby, sa cítila ohrozená tým dieťaťom, že ono, že dojdu zmeny, čo ju pripravia o kariéru. Ale aj celkovo, čo sa týka toho fyzického výkonu, ona, myslím si, že pretože má takéto tanečné pozadie, tak uh, to takto excelentne zvládala, ale my sme skúšali uh, teda v bývalom zvárskom, v, v bývalej ubytovni ústavu, teraz je tam uh, aj uh, divadlo DPM, ktoré nám zapožičalo svoje priestory, a to je na takom kopci a ja som že tak sledovala ako na každým z ňom, naozaj, že už ten posledný týždeň generálkovi išla každý deň pomalšie ten kopec, proste proste ona naozaj, my sme premierovali, ona bola v nejakom 8. mesiaci, na hey. 8. A v 9. mesiaci, 9 mesiaci sme boli v Prahe, Prahe, vlastne posledné predstavenie, ale úplne bravúrne to zvládla. Bola výborná, naozaj, no. že bolo, bolo, to výborné, bol to naozaj, že skvelý zážitok. A práve to, že ste prehovorili podľa mňa aj k tej mladšej generácii žien a určite aj mužov, ale aj k tej staršej. Ja mám napríklad 36 a presne pri tejto Časti, kde ona hovorí, že aká pravdepodobnosť je, že otehotne 40 a tiež nemám partnera, mám primárne prácu a som sa tak hovorila, že aj aj, aj, aj aj, že ťa to tak trafí proste zrazu, že to číslo, ale aj ja napríklad stále nesm rozhodnutá, že chcem deti. Mm -hmm. Že aj som nad uva na tým uvažovala, aj mám deti veľmi ráda, ale nie som si istá, že ja chcem byť matkou ešte stále. A mám 36. No ja som napríklad v januári e, bola jedna možnosť teda, že Miško Belej, e, otec deteča, a druhá bola zamrezanie vajíčok. Proste veľmi aktuálne to je teda do 35-ky sa to teda tak akože odporúča nejako štatisticky. A ja som mala v marci 30 a veľmi aktívne som nad tým premyšľala. Nie je to úplne lacné. Je to Koľko celkom... to stojí? Bojím sa, že nepoviem presnú teraz sumu, ale myslím si, že celé dokopie je to okolo 2000 eur, ale uh, neberte radšej si to vygooglite, milý Nie je to že fixná suma, ale je to, je to teda určite viac stojí, ako tisíc. Je to, eur. áno, lebo tam niečo stojí vlastne, najprv prechádzaš takou hormonálnou liečbou, myslím, že dva týždne, e, e, nepamätám si to, pretože už som v inej životnej situácii, ale vtedy tak marne si spomínam, že dva týždne, myslím, alebo dva mesiace musíš brať hormonálne injekcie, čiže je to zásah pre tvoje telo, mm -hmm. potom ti vynechá menštruácia a potom sa odoberú e, tie vajíčka a potom ty vlastne platíš za oschovávanie nejakú ročnú čiastku. Prečo si to zvážovala? Uh, lebo uh, ja som človek, ktorý uh, má rád uh, zadné vrátka. Uh -huh. A že kým to ja nebudem vedieť uh, najisto, že či to, teda, takto, ja viem najisto, že ja chcem dieťa. Proste ja to jednoducho, ja som rodinný typ, ja to tak mám, hej. <laughs> ale či sa mi podarí zohnať si toho partnera do tej 35 to som nevedela najisto. Aj vlastne, aj stále akože mám nového frajera, je super, ale tak sme spolu 5 mesiacov, hej, <laughs> <laughs> povedzme si otvorene. <laughs> no, čiže vlastne, že hej, som ten typ, ktorý má rád za vrátka. Ty si bola aj vydatá. Zvažovala no. si, rozmýšľala si nad tým aj vtedy? Nad mrazím um, vajčok či nad dieťaťom? Nad dieťaťom. Uh, áno, jasné, jasné, že hej, hej. A jasné, že hej, a o to uh, náročnejšie sa mi napríklad... Uh, um, Mm, nie, že išlo do iného vzťahu, ale to náročne, že som ja vôbec pochopila, že som v inom vzťahu a že všetko si začínam od znova budovať. Proste mne to strašne dlho trvalo. Pretože keď už si raz vstáve, že uh, riešiš hypotéku a riešiš, že či kúpiš vedlejší dom uh, manželových rodičov, alebo sa rozvedieš. <laughs> tak a zrazu ideš do úplne iného stavu, tak uh, to trocha trvá, kým ten mozog to proste sprácuje. <laughs> že zase ideš na ten stôl večer do baru. <laughs> <Dancovať>. <laughs> <laughs> ale inak už po, po 30 ja neviem, máš aj ty pocit, vy ste, aj ty si vo vzťahu, aj ty si vo vzťahu, mm -hmm. ale ne, nemáte tak pocit, že aj tým ženám, že my by sme napríklad už teraz aj chceli sa usadiť po tom, keď teda máš nejakú tú prácu, máš niečo zarobené, ale mm -hmm. aj keď nemáš, to je jedno, mm -hmm. a, a teda, že už by ste sa, ale ja mám pocit že došli možnosti, akože, že o... možnosti sa minuli. Ako, ako mužov? Napríklad. Mm -hmm. Ja si tiež tak hovorím, že možno si vezmem vo finále svojho veľmi dobrého kamaráta, ktorý je tiež gay, lebo máme mm -hmm. toho veľa spoločného a myslím, že sme spolu mohli mať pekný, harmonický, priateľský život. Mm -hmm. Vieš čo, ak mám byť úprimná, ako ja teda pozorujem svoj život, že čo sa mi stalo, tak ja som bola vyše roka sama a za ten rok som dala proste výpoveď, presťahovala som sa sama a ja som proste celý rok, že intenzívne hľadala lásku. Že ja som mala málo peňazí, a málo práce a ja som iba čítala psychologické knihy pozerala prednášky a podcasty chodila na terapie a rozmýšľala som o tom že čo ja chcem od svojho partnera a skúšala som všetky aké aplikácie teraz si to tak uvedomujem že čo ja som akože robila a vybudovala som si nejaký vzťah ktorý je zatiaľ krásny a teraz si idem hľadať prácu a, a náspäť zostabilizovať po tejto stránke čiže Mm, neviem, <laughs> neviem, či ti odpovedám tvoju otázku, ale že ja proste som fakt akože veľmi makala, aby som proste niekoho našla a veľmi z toho človeka vážim. Ja to, mám, ja to mám vlastne podobne, lebo to nie je ani podľa mňa iba o tom, že či možnosti sa minuli, ale podľa mňa to je aj o nejakej zmene perspektívy, lebo došla pandémia a ja tiež zrazu, že ok, som sám, proste, a že som bol vyčerpaný z tých predošlých vzťahov, ktoré neboli úplne ideálne z nejakého dôvodu. A ja som potom začal chodiť psychoterapeutovi, potom som si začal ako keby že čítať ešte aj nejaké veci o, o vzťahoch. Mám jednu obľúbenú sexu, sexuologičku, Esther Perel, a ona je ako keby že veľmi vynikajúca v tom, že vysvetľuje ako keby ten novodobý kontext, že vlastne ako keby že koncept lásky alebo manželstva z lásky je relatívne nový. To je vlastne vec z 20. storočia, že dovtedy sa ľudia brali iba z nejakého ekonomického hľadiska, takže vlastne keď sa politici odkazujú na nejakú tradičnú rodinu alebo nejaké tradície, tak to je vlastne ako keby že iba ako keby nejaký ekonomický zväzok, na čo sa oni odkazujú. Takže toto je že mne tiež pomohla tá zmena perspektívy a s tým, že, ono, že vlastne ja som prestal chodiť po tom, že, ono, že tancovať na stole a takéto veci a ja som... Uh sa dosť upokojil a vlastne potom ako keby ja mám teraz úplne iný vzťah, ako som mal doteraz. Vždycky to bol taký, že fakt, že party, lifestyle a party, vzťahy a takto a teraz je to, on, teraz je to o niečom inom. Takže asi to je podľa mňa, že skôr ako keby tá zmena perspektívy. Mm -hmm. Ale teraz je to také, že napríklad, že neviem veľmi, že čo budem robiť, lebo nezávisle divadlo až tak nevynáša, čo ti poviem. <laughs> ale, ale vravím si OK, že proste doteraz som tak veľa nepracovala a mám nejaké veci, ktoré proste dlh na kreditke, ktorý musím splátiť, ale že okej, okay, že teraz... Teraz som sa venovala inej oblasti mojho života, táto už je nejako usporiadaná a teraz proste sa zamerem na inú oblasť, že proste takto som si to nejako nastavila. Dávkovať, uh -huh, uh -huh. že sústrediť sa vždy na jednu vec. No nie som ja asi ten multitasking. <laughs> Ale ja si to tiež napríklad neviem predstaviť, že mňa veľmi zaujala to, čo si spomenula, že v podstate, že si naozaj aktívne mm -hmm. uh, hľadala proste tú lásku, to možno mm -hmm. aj ako taký návod pre posluchačky, ale aj posluchačov, ktorí nás počúvajú, uh, alebo nás budú počúvať. Mm -hmm. uh, im má, ja na, lebo ja si napríklad neviem predstaviť, že popri mojej práci, čo teda som novinárka, mm -hmm. minimálne zamestnaním. Mm -hmm. Tak, že by som vlastne ako keby ešte mala vynaložiť tú energiu, keď prídem večer Áno. a rozprú. ešte ísť proste, že von, ja som rada, že si láhnem na gauč, zapnem si ktorúkoľvek streamovaciu platformu, proste niečo si pozriem a dám si nejaký nealkodrink uh -huh. a to je moja predstava akože krásneho večera. Úplne ti rozumiem a mala som, uh, no, mala som to takto podobne. Keď som mala, bola v období, že som naozaj veľmi veľa pracovala, že som mala full time, do toho som chodila ešte na druhú vysokú školu a mala som to divadlo, že toho bolo že extrémne veľa a proste mala som to takto, že som sa tešila z toho akože ticha alebo že som prišla po natáčaní o jednej ráno domov, úplne unavená z celého dňa a mohla som si akože pustiť náhlas Beyoncé a odličovať sa a tancovať si pri tom hola, čo teraz nemôžem. Prečo nemôžeš no, teraz? Lebo Tam spí ten človek ktorý stáva ráno o 5. Ja mám iný rytmus. Ale, ale, že hej, že, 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 že pamätám, no, pamätám si to obdobie, ktoré, ktoré, vtedy bolo. A teraz ti napríklad aj trocha závidím to obdobie, že máš veľa práce, ktorú ja nemám, lebo proste mi to chýba. ale okej, okay, tak si to musím aj ja sama aj nahlas spomenovať, že ľudia, ty si robila doteraz za čo iné. Ja, ja iba k tomu poviem toľko, že ono, že ja tiež mám napríklad teraz také obdobie, že ja som sa často vrátil z divadla Pôtoň v Batovciach, kde som bol na rezidencii dva týždne a mne tam bol samému strašne fajn proste, že ono, že som sa tam mohol robiť na textoch a takto, akože na textoch som sa robila, a väčšinou som tam chodil že po, kú, po kúpaliskách alebo e, po okolí sa iba tak túlal. akože podľa mňa zase, akože ja som si po, za posledné obdobie užíval tú samotu vyslovenia, ne, keď som zadaný. Chápem, rozumiem, mm -hmm. lebo zase keď ja som vo vzťahu, tak tiež pre mňa boli také tie, že ten moment, že teraz budem doma sama mm -hmm. a nikto ma nebude rušiť a vypínam telefón a robím si čokoľvek, čo chcem, či je to fakt akože že starostlivosť o pleť, alebo také tie, že každý máme asi niečo, čo pred partnerom úplne nerobíme, mm -hmm. že máme také nejaké rituály, ktoré si hovoríme, že ok, toto si chcem nechať iba sama pre seba. Hej, pre mňa akože intimita je to, že, ono, že keď mi ide vyvesiť spodné prádlo, že ono, že že zrazu niekto sa mi tu chytá mojich vecí a tak to ešte ob, obzvlášť takto, tak neviem, že je to ono, je to úplne, že zároveň je to o tom, že si niekoho púšťam do života, takže to je tiež podľa mňa náročné, mm -hmm. že veľa ona veľa vzťahov, ako keby skrachuje možno na tej, na tej mm -hmm. intimite. No, ja som predtým chodila od vzťahu do vzťahu hneď, uh, niekedy aj že, s trojdňovým rozdielom. <laughs> a, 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 teraz to bol prvý kľad, že som si dala vyše roka tú pauzu a ja som ani, že nebolo to úplne cieľené, že teraz sa idem na to fakt, že sústrediť, že ja som ani nebola schopná, akože po tých všetkých nejakých zraneniach z minulých vzťahov proste, uh, že som fakt potrebovala ten čas a že som si dovolila sa tak, akože popočúvať sa, že čo vlastne chcem a a, a vlastne sa ani nedalo proste, ja som nebola vôbec schopná sa sústrediť na prácu, akože keď to takto dáva po rozchode, tak ako je macher proste. Ja som napríklad, že väčšinu divadelných hier napísal po rozchode a, a, a to bol asi ten dôvod, že jednoducho som si sadol a písal proste, lebo ma to niečo strašne bolelo, a akože tie emócie tak išli von, ale vlastne, hej, akože väčšinu, hej väčšinu ako som napísal po rozchode, že ono, že tak to nejako išlo, že tedy som chytil ten flow. A ja som sa tak zatvorila prekvapenie, pretože si to nazvala, že vzťah, lebo ja som veľa týchto vecí nás presunula do kategórie, že randili sme. Mm -hmm. A ako, a ako, že po troch, keď si hneď... Po... Napríklad, že stretávala som sa s niekým, proste potom tam, čo teda akože, v takom nejak, to bolo asi už veľmi dávno, keď to mm -hmm. išlo nejako takto, že stretneš jedno človeka, stretneš druhého človeka. Mm -hmm. A ja už som to potom presúvala, že pokiaľ to bolo pod nejaký časový úsek, mm -hmm. vieš, ktorý mne už prišiel taký, že to by asi mohol byť vzťah, ale pokiaľ to bolo pod ten nejaký časový úsek, ja neviem, že tri mesiace, Mm -hmm. Alebo tak som, že a, ah, mrandili sme, mm -hmm. hej, hej, randila som s ňou kedysi dávno. Ja to volám vzťahy tak... na skúšobnú dobu, že čo neprišli skúšobnou dobou. To ja som mal veľa takýchto, že do troch mesiacov a tak nejak sa to tam väčšinou lámalo okolo tých troch mesiacov. Áno, alebo lebo to je také, že ideš do toho možno rýchlejšie, mm -hmm. lebo my sme teda všetci z nejakého proste umeleckého prostredia mm -hmm. pôvodne. A že ideš do toho možno tak s vervou, mm -hmm. intenzívnejšie, že teraz ne... Asi, asi, aspoň ja mám takú, taký pocit a takú skúsenosť aj zo svojho okolia a že v podstate aj dokážeš pomerne veľmi rýchlo zistiť, či ti ten človek vyhovuje alebo nie. Mm -hmm. Ale môžem sa aj miliť. Mm, neviem, ja som bola veľmi zaľúbená do všetkých. Ale to je tiež, že ideš do toho naplno. Idem a... do toho naplno, áno. Áno. No, čiže vlastne v tých minulistiach som bola, akože však som sa hneď aj vydala, lebo som bola proste ohúrená a vôbec to ani neľutujem ani nič a vlastne potom som bola ešte aj zasnúbená s tým ďalším frajerom a v to ne, proste, že som taká bola, akože tak som si proste, bolo mi, akože tak som to vtedy cítila, ale som sa veľmi ako poučila, ale, ale vôbec si to ani to neľutujem, len som sa viem, že ma to veľmi ovplnilo a zmenilo a už teraz sa napríklad ani nejako akože Neobmedzujem, že by som nešla na to naplno, ale úplne, že som zrazu niekto nejak iný, alebo že som dospela vďaka tomu viac, alebo inakšie v ňom tie vzťahy. Bol to potrebný rok. Možno, ak je toto intimná otázka, na ktorú mm -hmm. nechceš úplne odpovedať, aký je to pocit, keď sa, keď, keď sa rozvádzaš? Podľa toho Keď už kým... sme pri tých tra tradičných tradičný, tradičný rodinách a tak. Mm -hmm. Podľa toho, s kým asi? Lebo uh, v mojom <laughs> v okolí je, som sa zasmiala, pretože my máme, <laughs> uh, máme jednu uh, takú návrh, uh, žiadosť o rozvod, ktorú mi poslala moja kamarátka, uh, ktorú srdečne pozdravujem, ty vieš, ako to <laughs> počúvaš. A, a ja už to posielam ďalej, proste tie návrhy. Čiže mám naozaj taký okruh žien. <laughs> Niektoré ani veľmi nepoznám, sú to také follow z Instagramu, ale s ktorými sme sa spriatelili, ktorými ja posielam túto žiadosť o, o, rozvod, o rozvod a oni si tam trošička vymenia tie dôvody, <laughs> ale v podstate sú to všetko tie isté dôvody, hej, neporozumenie, neviem čo, akurát možno takto má deti alebo nejaké iné majetky. Uh, každopádne, uh, aký je to pocit? Uh, my sme sa tak dohodli, obaja a obaja z ostali kamaráti, veľmi dobrý. Čiže pre nás, my sme mali rozvodovú párty, hej, na ktorej bolo viac ľudí ako na našej svadbe, takže toto je... Akože trocha, originálne je to, No, je to trocha z inej kategórie proste, ale či, čiže nemôžem, akože bolo to dobrodružstvo celé, je to proste veľmi dobrodružstve, dobrodružné, ale poznám aj veľmi ťažké bolestivé rozvody, lebo je to, my sme sa tak rozhodli jednoducho obaja, obaja sme to tak cítili, čo je veľká výhoda. Ale keď to tak cíti iba jeden, uh, tak viem, že je to veľmi, veľmi bolestivé. Ja by som k tomu dodal iba to, že ja mám takú skúsenosť s tým, že ja som ako keby z veľmi prísnej katolíckej rodiny my máme z toho istého psychologa, ja keď som vlastne hovoril o tie skúsenosti, čo ja mám ako keby s uh, katolíckou rodinou, tak ten psychológ povedal, že, ono, že ale tá vaša rodina akože ľudí šikanuje. Proste, akože pokiaľ človek nezapadá do tej šablóny, tak akože reálne členovia rodiny začnú šikanovať toho, toho, človeka. A my sme to mali tak aj s uh, mojou tetou, ktorá je prvá rozvedená žena v rodine. A ja viem, že aké to bolo pre ňu ťažké, to je jednoducho, že zrazu sa v rodine ocitne niekto, kto sa rozvedie, to je proste čierna ovca. Potom ja aj s mojim bratom sme gejovia, to sme my dve, dve čierne ovce. A môj brat sa ženil v Norsku, má ma manžela normálne a Jediné moja teta a ja a moja sestra sme došli akože z rodiny, inak ostatní to, hlavne sabotovali a to je vlastne, že my takto také čierne ovce, čo nezapadáme do tejto šablóny, sa spájame. <tým> <tým> Takže my... to iba hovorím, že ono, že... Ale ja som videl na tej tete, že proste, že keď sa ona ocitne na nejakej rodinej oslave, jak je to dajú všetci pocit, že sa rozviedla. Jednoducho toto je ako keby, že... Neviem, ako vždy katolíci pri to tak absurdné náboženstvo v tom, že on to nejakú, nejaké porozumenie a lásku, ale to je reálne, že šikanovanie ľudí, ktorí nezapadajú do nejaké kategórie alebo do nejaké šablonky. Uh -huh. Čiže vy ste také liberálne krídlo vo vašej rodine. Uh, nechťac. Tak nechťiac. Som, nechť... z z hey, hey, hey. Ale tam ja, ja, iba poviem toľko, že, ona, že moja teta si zažila to, že, on že akože od, ona od manžela ušla s tým, že, on, že jej pomáhali susedia, aby ušla. Akože ona si zažila nejakú traumu s tým, že, ona hmm. ako keby aj uh, nie domáce násilie, ale skôr ako keby ten psychický, psychický on, teror. Ten, teror. A ona ušla od manžela s pomocou susedy a aj tak proste, akože tam nebol nikto v tej rodine, kto by dal nejakú pomoc v ruku a vec, je to dáva na, na iba ako zlíhanie, že jednoducho ty si ako manželka zlíhala a takto. A mala radšej zostať a trpieť. No to je ako keby, že ten, napríklad ja, ja to poviem takto, že moja mama v takomto manželstve zostala, že, ono, že ja som si zažila aj domáce násilie doma a takto a, a tam z tej rodiny nebol nikto, kto by nám nejakým spôsobom pomohol. To bolo proste ako keby, že keď sa naši bavili aj o rozvode, tak jednoducho rodina zasiahla. My sme ako keby, keď som sledoval seriál Crown, tak som mm. pochopil, že, ono, že tam ako keby, že jak tá anglická rodina má nejaké pravidla, tak, tak podobne je to aj u katolíkov. Jednoducho, že, ono, že buďte nešťastní, ale aby nebola hamba. Asi takým mm -hmm. spôsobom by som to povedal. Mm -hmm. Vieš čo, môj bývalý manžel je tiež z katolíckej rodiny a tým, že my sme nemali svadbu v kostole, tak myslím si, že nejaká časť rodiny to ani neradala, <laughs> že je to rozvod. <laughs> proste ste sa spojili, ste sa rozdelili. No, hej, ale že nie pred Bohom, takže sa to nerata. A preto mňa napríklad vždy aj tak v rámci konceptu nejakej tej tradičnej rodiny ja som tiež teda dieťa mami samoživiteľky a vyrastala som teda s mamou a so starými rodičmi. A, takže tiež tento koncept, že mama, otec, deti nie je úplne mám osobne zážitý, ale, ale v podstate akože ani predtým tie tradičné rodiny neboli v v tejto väzbe, že mama, otec a deti, lebo vždy tam poznáme, na Orave ešte stále sú viac generačné mm -hmm. domy. V rurálnom prostredí tie rodiny fungujú stále skôr možno komunitne mm -hmm. viacej ako tieto uzavreté bytové domácnosti. Aj hoci kde na svete a sú už nejaké výskumy, že je to lepšie, nie? Áno, že ten komunitný život je vlastne akože lepší aj pre to dieťa, aj pre tú matku, lebo to má, tá matka nie je sama na to dieťa, nie je to taký ten syndrom. Uh, ja som raz počula jednoho psychologa, ktorý to nazval, že syndrom petržalského bytu. Uh -huh. Že vlastne tá mama má tých rodičov niekde, dajme tomu, ďaleko na východe. Tá uh -huh. žena, ten manžel teraz naozaj roťaha, že dvanástky alebo niečo, aby tú rodinu uživil. Lebo tá materská napríklad je taká, aká je. Alebo už nie je materská, je len rodičovský príspevok. Uh -huh. uh, No práve keď tu bola uh, Matilda, moja sedmročná sestra, tak ja som sa snažila stretávať aj s tými kamarátkami, ktoré majú deti a, a tá Laura Štorcelová, ktorá je scenografka uh, aj divadla Newt a má teda na svedomie aj scenografiu a kostýmy tejto cukrovej vaty, uh, tak má sedemročného syna Tadeáša a oni si skvele sadli s tou Matildou a si hodinu a pol sa hrali uh, v spálni a my dve sme uh, m -m, klebetili v obývačke a ona presne povedala, že také by to bolo, kebyže mám kamošky s deťmi v rovnakom veku. Mm -hmm. A ja som si to uvedomila, že aké je to potrebné sa jednoducho stretávať, aj pre takú akože psychohygienu, ale aj tie deti si sa navzájom obohatili, hej. Ano. Tým, že sú obaja prváci, hovorili si, že aj sa hrali, aj si hovorili v nejakom písmenku v škole, čiže malo to aj edukačný význam, no. Porovnávali si zážitky Porovnávali zo školy. Si. No áno, áno, áno. Akože toto je aj normálne, ono to nastúpilo akože 50-60 roky celkovo vo svete proste ako tieto nukleárne rodiny a zrazu tie matky na predmestí, čo boli samé s rodinou v dome, tak akože dostávali úzkosti a skončili na antidepresíva. Akože to bolo, že zrazu masívne sa začínajú predpisovať antidepresíva v USA, ako aj tomu, že, ono, že tieto matky boli takto ako keby že sám. izolované, izolované mm. od sveta. Áno, ale celkovo si myslím, že to je tá terapia s dielaním aj, hej, že ja som mala veľmi silnú, silný zážitok, keď som skončila vysokú školu. ten prvý rok po škole, kedy som zrazu nemala tú pevnú pôdu pod nohami, viem, že som mala v tom čase asi o 12 rokov staršieho frajera a nestretávala som sa veľmi s rovesníkmi a pamätám sa, akým vykúpením pre mňa bolo, keď som stretla bývalého spolužaka, ktorý sa mal rovnako zle ako ja, že tiež nechápal, že čo sa teraz deje, že my sme teraz v tom živote už nemáme školu, si máme si hľadať prácu a platiť všetko, čiže um, je to veľmi potrebné, aby sme sa stretávali s ľuďmi, ktorí sú v podobnej situácii, ako my si myslím, že ne, aby sme pocitili to, že nie sme na to sami a že nie sme zlí, že niečo takéto cítime. Rozumiem. Podľa mňa určite to tak, určite to tak bude a určite Uh, teraz som sa ja zamotala uh -huh. uh, podľa mňa ten sy sy syndrom zdielania, alebo teda systém, keď ľudia zdieľajú nejaké problémy a teda aj nejaké svoje skúsenosti veď to robíme odjak živa, robíme to od detstva, máme spolužiakov, máš kolegov v práci, uh, čo ťa najviac spojí s, kole s kolegami v práci ja neviem, ohovaranie šéfa uh -huh. alebo proste hovoriť, že koľko ty máš roboty koľko ty máš roboty, kriete sa vzájomne že podľa mňa my sme naozaj akože skôr taká tá skupinová, skupinová spoločnosť uh -huh skôr ako tí, tí úplný jednotlivci. No my to máme vlastne akože aj tak, že naše kariéry s lídio sú na tom založené, že my vlastne zdieľame tie naše one, naše traumy a že nejakí ľudia sa v tom, sa v tom najdu. Akože pre mňa je celkom zaujímavá, zaujímavý koncept umenia, ako pohľad na neho, že čo sa týka, že umenie je v podstate volenie kmenia, že v, vlastne, že my niečo dáme von a potom nejakých ľudí to zasiahne, že čo sú možno v podobnej situácii a potom sa ďaká tomu cítia lepšie, akože toto je tiež že ono, že ja si nejakým spôsobom liečím svoju dušu tým, že ono, čo píšem a čo dávam von a potom ono potom zároveň, akože vidím, že to, že to, ja som s tým ani nejako nepošítal vidím, že to nejakým ľuďom pomáha potom, keď si on, keď si tieto veci prečítajú alebo pozrujú v divadle. Mm -hmm. uh, skúste možno nejako tak jednoducho pomenovať, čo by ste očakávali od štátu, v zmysle tom, že založiť si tú rodinu, že poďme sa, akože skúsme nejako vystihnúť, čo by bolo tou pravou prorodinnou e, politikou, napríklad v tvojom prípade mohli by vám umožniť registrované partnerstva a možnosť mať dieťa, aj teda, alebo reálnu legislatívne uchopenú funkciu a možnosť fungovania aj dúhových rodín? Mm -hmm. o, za mňa áno, akože to je pre mňa iba... Akože ja si myslím, že, on, že ja to ani nejako veľmi od štátu, akože už ani neočakávam. Akože čo, čo, ja, čo ja si myslím, že najprv sa musí zmeniť spoločnosť a potom, ono, potom štát na to nejakým spôsobom bude reagovať. A zase ja si myslím, že, on, že ten, tá spoločnosť sa mení. Že proste už len to vidím v Bratislave, keď ö, niekto na mňa z auta proste na dávky kvôli neviem čomu, že, on, že ö, kvôli sexuálnej orientácii. A to už sa podľa mňa ani tak nejako veľmi nedie, Hlavne túto v Bratislave. Možno, ono, možno to, že, ono, že sme si zvolili prezidentku, ktorá otvorene povedala, že za adopciu, ono, adopciu detí o, osobami rovnakého pohľavia a bola zvolená, tak to tiež ako keby ukazuje na nejaký vývoj, len proste o, ja si myslím, že ono, že štát by mal hlavne reflektovať tí naozajstné potreby ľudí a zavádzať nejaké systémové, systémové riešenie. Ja si myslím, že pre mňa akože osobne tie registrované partnerstvá ani tak nie sú dôležité, alebo že ono, že čo sa týka nejakej adopcie, neviem, že proste akože je to potrebné, ale tu ako keby nefungujú základné, elementárne veci a proste, že tí ľudia sú pre mňa úplne, že prázdni ľudia bez vízie, a bez nejakých kultúrnych hodnot. A ja neviem, či tí politici vôbec čítajú nejakú literatúru, či chodia do divadla a podobne, lebo toto je ako keby, že... No, mne sa zdajú byť akože prázdny. jednoducho. Toto je ako keby, že ja by som čakal skôr ako keby, že nejaký nástup nejakých elít, čo to tu daje do, do poriadku, ale podľa mňa to títo ľudia jednoducho nie sú. Ja to neviem asi tak teda samozrejme súhlasím s Myškom vo všetkom čo povedal ale neviem to úplne takto dopodrobná povedať, iba tak prakticky by som si chcela akože raz mať možnosť kúpiť byt a nechcela by som, aby už bol taký drahý aký je, chcela by som mať možnosť si ho kúpiť aj sama a nepotrebovať na to nejakého proste spoludlžníka a.k.a. manžela a.k.a. partnera a.k.a. hypotéka spojí okay. lepšie ako soba a tiež by som chcela mať možnosť, možno, že... Uh, nechcela by som, aby maslo stalo 4 eurá, ako teraz stojí, chcela by som, aby bolo lacnejšie. Uh, čiže to sú také akože nejaké praktické veci, ktorými ja neviem, ako sa mám k nimi dopatrať. A nechcem hovoriť, že vy to za mňa vyriešte, ale mám pocit, že, uh, že aj keď si teraz pozerám nejakú, um, nejakú prácu, ktorú by som vedela vykonávať, tak tie ponúkané platy sú také, ako ako, um, ako som zarábala možno pred 5 rokmi, mm -hmm. a, ale maslo stojí dvojnásobne, ako stalo pred 5 rokmi. Takže mojou takou skromnou logikou, mám iba umeleckú školu, mi to proste nevychádza. <laughs> tak toto by som sa aby sa nejako vyriešilo. <laughs> A uh, myslím si, že to má, máslo už asi ani veľmi lacnejšie nebude, ale tie platy by sa určite mohli zdvihnúť, na tom sa si zhodneme všetci, aj pre tie ženy. A podľa mňa by veľmi pomohli systémové riešenia, ktoré tiež už sa niekoľkokrát opakovali, ako je napríklad, že dokážeš napríklad si rozdeliť tú prácu, že tieto dni budem doma, tieto mm -hmm. dni pôjdem do práce, že ani tá žena nevypadne úplne z toho pracovného procesu. Uh, ani ani nebude pri... mohla ale ak Ale že... ak chce, nech ide. Akože, alebo teda mať tie jasle, mať tie škôlky, aby sa tá žena naozaj mohla rozhodnúť, že dobre, nejako si to naplanujem, proste toľko to chcem tráviť nejakou prácou, alebo nechcem. Uh -huh. Alebo chcem dávať dieťa do jasly, alebo chcem, aby s ním bola, bola, boli moji starí, starí rodičia, alebo moji rodičia proste pol dňa. Že aby bola, alebo aby manžel napríklad mohol byť na materskej, uh -huh. akože čo teda akože možné je, ale tiež nemusí, že pol roka, pol roka, aby uh -huh. si to mo napríklad prestriedať, že teraz bude on týždeň, potom bude ona týždeň. Uh -huh. Že by tam takú väčšiu flexibilitu by som určite uh -huh. uvítala a uh -huh. určite by som tiež uvítala, keby nájomné byty, ktoré sú už realitou, naozaj podľa teda aspoň minimálne bil billboardov uh, hnutia sme rodina, uh, tak aby naozaj boli realitou, lebo ja napríklad nie úplne potrebujem vlastniť nehnuteľnosť, uh -huh. nie je to taký ten môj akože cieľ, že toto to tu je moje, ale Tiež platiť komerčné nájmy, sama to asi zvládam viac menej v pohode, ale s dieťaťom si neviem predstaviť, že by som k tým všetkým výdavkom mala v podstate ešte riešiť, ešte riešiť platiť nájom, ktorý je vo výške, ja 600-700 eur mm -hmm. veľmi často. Aj viac. A, mne ešte napadla taká vec, že uh, ja by som ešte chcela, keď máme iba také akože volania, he, čo by sme chceli, som pochopila, že sme v takej kategórii teraz, tak aby uh, pri tej zdravot zdravotke, ktorú platím mesačne, som nemusela mať takmer všetkých súkromných lekárov, aby som sa dožiadala nejakej... Vôbec nejakého vyšetrenia. Vôbec nejakého vyšetrenia včas a, a nejaké kvality, alebo aby sa so mnou rozprávali ako s príčetným akože človekom proste a nemusela by som mať traumu. Ako nás, mám jednu štát lekárku alebo asi dvoch obvodnú, ktorú, ktorá je perfektná ale všetko mám súkromných, ktoré sú naozaj uh, naozaj akože veľmi drahí a nemôže si ich každý dovoliť, ja si to môžem s odretými ušami a som za to veľmi vďačná a vždy keď uh, odtiaľ idem tak mám fakt, akože aj teraz ma to dojíma, že ja pláčem, lebo myslím na tie ženy, ktoré nemajú takúto možnosť a musia sa trápiť proste, uh, pri iných vyšetreniach, takže to by som akože ešte tak uvítala. Na aké najbližšie predstavenie nás pozvete? No, asi... Alebo še Lídka, ty povedz, že... Uh, no tak my keďže sme uh, hrali ano z Heidi, ktorá už porodila uh, dievčatko v máji, tak chystáme pokračovanie cukrovej vaty v, v niekedy na jeseň. Nevieme veľmi ešte že uh, ako a čo, ale asi to bude teda pokračovanie, že ako sa vyvíja uh, jej život aj s, s príchodom bábetka. Hej, nebudeme to fejkovať. Akože bol tam hrať, že ono že budeme mať fejkové brucho a zase zahrať to, čo sme ono čo, čo mali diváci možnosť vidieť, ale zase my sme došli nejakú autenticitu, o ktorú... Ano. A tá autenticita je práve na tých vašich predstaveniach, ale aj na tých ich predstaveniach, ktoré som dala v minulosti, také niečo, čo toho diváka vtiahne. Že nemusí byť dokonalé, nemusí byť perfektné, ale človek to tam prežije na tom mieste. Aj. Takže vlastne na jeseň nás čaká ako keby, že znovu taký, on, taký nový incenačný proces, keď, kedy, kedy budeme robiť update cukrovej vaty. Uvidíme, do akej miery. Zatiaľ mám vymyslené iba tak, že chcel by som, aby Heidi došla ako tá opica z levého kráľa takto s tým dieťaťom a takto to ukazovalo ľuďom, že aha, čo sa mi podarilo. Ja. Hej, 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 tak to sa iba zatiaľ, že, že ako si veľko lepo predstavujem úvod mm -hmm. predstavenia. A potom v septembri e, chystáme reprízu e, roli. rola. Je to e, inscenácia, ktorá sa dohráva na poli. Bežne to hrávame na poli v Čunove. Teraz e, e, sa chystáme na Oravu, e, do Námestova. A je to inscenácia, ktorá hovorí o o dedičnosti v línii predkov, o tom, čo sme si všetko prevzali od našich rodičov a starých rodičov. A ešte a, bude festival. A, a potom ešte chystáme festival, ktorý sa uskutoční 24. septembra v Bratislave. Už sme si schválili názov, čiže bude to Pure Festival divadla Nude. Je to 24-hodinový festival, kedy odohráme s témou Sloboda, kedy odohráme nielen naše inscenácie, ale pozvali sme si napríklad aj divadlo Stokat pretože to je pre nás absolútnym synonymom slobody, čo sa týka uh, um, divadelného umenia na Slovensku. A predstavenie rola je ja ako vyštudovaný uh, divadelný kritik, síce so špecializáciou na klasický balet 19. a 1. <súdňa> polovice 20. storočia, <súdňa> ale presne ako vyštudovaná ja, na divadelná kritička môžem teda predstavenie rola iba odporúčiť, bolo to výborné. Ďakujeme veľmi pekne, budeme hrať aj uh, to 24. septembra v Bratislave. Takže ja by som ešte na záver poprosila o poslednú ukážku. S vami divákmi by som sa teda chcela rozlúčiť a veľmi by som sa chcela poďakovať aj mojim hostom Michalovi Belejovi a Lidii Ondrušovej, mm. a, ktorí teda prišli Díkujeme. a podelili sa o svoje životné skúsenosti a o to, či nás teda 200 eur prinúti rodiť a zakladať si rodiny. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie, veľmi si to vážime a srdečne vás pozývame do divadla. Príďte sa troška rozveseliť mm -hmm. a odreagovať. Ďakujem aj ja a 200 eur je asi málo, to je asi celkovo, že čo sme... Bodka na to sme vyriešili. Sme... Vyriešili, málo, potrebujeme viac. Give me more. S Bohom buď Heidi, ktorá chodila spať až nad ránom a vstávala popoludní, alebo nevstala vôbec. Ty by si sa mohla volať Zuzana, ako moja mama. To by musel ísť však Uber ku mne. Žiaľ, nenastúpil. Takže s Bohom. S Bohom buď Heidi, ktorá rozmarne míňala na krásy života a umenie, kupovala autorské oblečenie a potom jedla suché rožky. Ty by si mohol byť Matej, po dedovi Matejovi. Žiaľ, vtedy som nebola pohľavne aktívna. Moje telo ťa vyplavilo pomocou menštruácie. S Bohom. S Bohom buď Heidi, ktorá pila aj šesťkrát do týždňa Rúma Jacka v pajzloch. Nechala sa pozývať kadekým, tancovala s neznámymi mužmi a ráno mala hlas ako tí muži. Potenciálna Magda. Mala som vtedy naozaj tvorivé obdobie. Veľa som tancovala, písala, točila seriál, hrala divadlo. Nebol čas na pohľadný život. Takže s Bohom. S Bohom buď, Heidi ktorá len tak zobrala tašku a odletela do Talianska za Talianom, ktorý nevedel hovoriť pravdu. Drahá Lana, bola som vtedy naozaj úprimne zamilovaná. Plánovali sme dieťa. Smiali sme sa, že tvoje meno odzadu je anál, ale že ti to nikdy nepovieme. No už tvoj potenciálny otecko ma podviedol. A takého potenciálneho otecka my nechceme. S Bohom. S Bohom buď Heidi, ktorá nechala psa u kamarátky a išla sexovať na záhorie. Bruno. Neviem to najisto. Zobrala som tabletku po. To bola istota. S Bohom.